Knižnica pre mládež mesta Košice pripravila pozoruhodnú výstavu, ktorá nesie názov Message for You. Na výstave sa nachádzajú odkazy a posolstva seniorov mladšej generácii. Výstava pod názvom Message for You je jedna z výstav v rámci projektu Vianočná knižka sa otvára. Ale táto výstava a jej zámer vznikol ešte o mesiace skôr, a to bolo v októbri, kedy sme si pripomínali október mesiaca úcty k starším. My v zariadení veľmi radi sa zapájame do takýchto projektov. Je to taká malá výzva pre seniorov. A tuto sa vlastne do tohto projektu nás lákalo to, že je to v mesiaci úcty starších. A vlastne ten odkaz, ktorý naši seniori mali odozdať mladšej generácii, myslím si, že je stále prínosom. Oslovili sme sociálne zariadenia v Košiciach, ktoré poprosili seniorov, ktorí tam bývajú, aby poslali odkaz mladšej generácii. A výber z toho, čo nám seniori odkazujú, nám mladším, môžu nájsť čitatelia v našej knižnici. Kvôli aktuálnym obmedzeniam nie je možné vidieť výstavu naživo. Knižnica preto pripravuje jej online verziu. Posolstvá seniorov budú vystavené do konca januára. Seniorom to pomáha v tom, že sú ešte potrební, že ten ich odkaz, ktorý nechávajú či už mladšej generácii, či svojim deťom, vnúčatám, akceptujú títo ďalší ľudia a berú to na vedomie, že to, čo oni odkážu, určite má to zmysel. A asi také, čo mi najviac utkvelo v pamäti, bolo to, že počúvajte starších. Že naozaj občas netreba byť vzdorovitý a nespoliehať sa len na silu svojho veku a svojho poznania, ale niekedy reflektovať aj to, čo nám hovoria tí starší, lebo určite viac zažili. Máme si navzájom pomáhať, byť tolerantní k sebe, tá láska určite jeden k druhému. A pokiaľ to ide cez srdiečko, myslím si, že je to stále dobré. Z knižnice pre mládež mesta Košice, Roman Martinský, Telke.